Máme leto, väčšina ľudí na dovolenkách, oddychuje a úprimne prestáva sledovať, čo sa deje na finančných trhoch. Lenže práve počas leta sa často pripravujú pohyby, ktoré potom na jeseň alebo na konci roka rozhodujú o ďalšom smerovaní trhu. My v našej komunite však ktorý sledujeme každý jeden deň. Ak chceš byť pritom diskutovať s ostatnými tradermi a vidieť naše analýzy v reálnom čase, určite sa pridaj na náš Discord, odkaz nájdeš v popise tohoto videa. Poďme sa teda pozrieť na to, čo sa podľa mňa môže diať počas najbližších týždňov a poďme na video! Začneme Bitcoinom. Po výraznej korekcii sme sa dostali pod hranicu 60 000 amerických dolárov. Práve táto oblasť však priniesla silnú reakciu kupujúci a Bitcoin sa od nej dokázal odraziť. Momentálne sa nachádzame v období, kde trh hľadá nový smer. A práve toto je veľmi dôležité pochopiť. Nie každý pohyb musí okamžite znamenať nový bull market alebo začiatok bear marketu. Veľmi často po väčších pohyboch vytvorí obdobie konsolidácie, počas ktorého sa rozhoduje, kam sa trh vydá ďalej. Práve teraz podľa mňa niečo podobné sledujeme. Môže Bitcoin raz počas leta? Za mňa môže. Veľa ľudí si myslí, že leto znamená automaticky slabý trh. Historicky síce bývajú objavy nižšie, pretože veľké fondy aj retail sú menej aktívni, ale to neznamená, že sa nemôžu objaviť zaujímavé pohyby. Ak bude Bitcoin pokračovať v budovaní vyšších hlov a sentiment sa bude postupne zlepšovať, vôbec by ma neprekvapilo, keby sme počas leta otestovali pásmo približne 73 až 75 000 amerických dolárov. Neznamená to, že tam určite pôjdeme, je to jednoducho jeden z realistických scenárov, ktorý treba mať pripravený. Rovnako však treba rátať aj s tým, že volatilita môže pokračovať a tak nás ešte niekoľkokrát poriadne preverí. Nemôžeme sa pozerať iba na Bitcoin. Veľmi dôležité je sledovať aj americký akciový trh. S&P 500 je zatiaľ relatívne silný, pokiaľ sa drží vo svojej rastovej štruktúre. Vytvára priaznivé prostredie aj pre rizikové aktíva, medzi ktoré patria kryptomeny. Ak by však prišla výraznejšia korekcia na akciových trhoch, je veľká pravdepodobnosť, že ju pocíti aj Bitcoin. Preto vždy hovorím, že nestačí sledovať iba jeden graf, treba chápať celý kontext. Úrokové sadzby a makroekonomika. Veľkou témou zostávajú aj úrokové sadzby. Investori budú počas leta veľmi pozorne sledovať každé vyjadrenie predstaviteľov americkej centrálnej banky. Každá zmienka o možnom znižovaní alebo naopak ponechaní sadzie môže výrazne ovplyvniť náladu na trhoch. Ak bude inflácia pokračovať spomaľovanie a ekonomické dáta zostanú stabilné, ktorí môžu začať viac veriť uvoľňovaniu menovej politiky. Naopak silnejšia inflácia alebo horšie makrodáta môžu priniesť ďalšiu volatilitu. Preto sa počas leta neoplatí sledovať iba cenu Bitcoinu, rovnako dôležité budú ekonomické správy. Do toho všetko stále vstupuje geopolitika. Situácia okolo Iránu sa úplne neupokojila a napätie na Blízkom východe stále predstavuje riziko pre finančné trhy. Takéto udalosti dokážu krátkodobo zvýšiť volatilitu a zmeniť náladu investorov prakticky zo dňa na deň. Nevždy sa to okamžite prejaví na Bitcoine, ale určite ide o faktor, ktorý sa oplatí sledovať. Osobne sa počas leta nesnažím predpovedať každý jeden pohyb, radšej čakám na kvalitné príležitosti, ak trh ponúkne dobrý setup, obchodujem, ak nie, nemám problém zostať mimo trhu. To je podľa mňa jedna z najdôležitejších vecí, ktorú sa trader musí naučiť. Nie je potrebné obchodovať každý jeden deň, niekedy je najlepším obchodom ten, ktorý vôbec neotvoríš. Leto býva často obdobím zvýšenej volatility, nižších objemov a množstvo falošných breakoutov. Práve preto je trpezlivosť podľa mňa väčšou výhodou než aktivita. Na záver by som povedal, ak by som to mal zhrnúť, leto môže byť veľmi zaujímavé. Bitcoin sa zatiaľ úspešne odrazil od oblasti pod 60 000 americkými dolármi a stále existuje priestor na pokračovanie rastu pokojne až smerom k 73 až 75 000 amerických dolárov. Na druhej strane nesmieme zabudnúť na makroekonomiku, úrokové sadzby a vývoj akciových trhov ani geopolitické udalosti. Práve kombinácia týchto faktorov bude rozhodovať o tom, ako sa bude trh vyvíjať počas najbližších mesiacov. Najdôležitejšie je zachovať si disciplínu, neobchodovať pod emóciami a reagovať na to, čo trh skutočne robí, nie na to, čo by sme chceli, aby robil. Ak chceš sledovať trhy každý spolu s nami, diskutovať o aktuálnych situáciách a vidieť naše analýzy v reálnom čase, určite sa pridaj na náš Discord. Odkaz nájdeš klasicky v popise tohoto videa alebo naskenuj QR kód. Teším sa na teba v komunite a vidíme sa na budúce.